len za 219 alebo metrová Smart TV len za 349. Jerry? Predajne a e-shop www.ok.sk. Darujte multivitamíny Centrum vo výhodnom diaľničnom balení 100 plus 30 tabliet naviac. Centrum. Kompletné hodná až požrať. Otvorili ste nový Bebelis v Bratislave a oslavy pokračujú. Neuveriteľne ponuky ako táto teraz. Bebelis. Mama. Vidíte? Viac ovocne sa tam nebojte. Happy Day. Malinka. Malinka. A kde máme bráta futbalistu? Čo si piť vodu? Už ide. Už ide. Už si nabral silu? No ideš teraz ty? Teraz nie? Ideš? Ešte. Kam teraz? Malý. Hop. Vyšáno. Vyšáno. Ja to vidím. Ty nebudeš. Poď sem, Jerry. Jerry. A ty už nechceš. Víno vám prinášam. Helia, odborníčka na... Prihraj, Molly. Daj, Molinka. Príjemný zážitok v sledovaní vám praje Daj, Molly. od Fotolab. No daj. Váš osobný vianočný Daj. Fotolab.sk. Daj. Ďakujem.